Poznáš ten problém? Máš doma nádherné šaty, no nemôžeš ich nosiť, lebo majú hlboký výstrih a nemáš správnu podprsenku. Tak ja ti teraz pomôžem. Jednoduchá hladká podprsenka s odopínateľnými ramienkami, ktorá má nastaviteľný takýto pásik, ktorý sa dá pripnúť. Prekríži sa vzadu a tým nám tento obvod môže zísť až hlboko dole. Je v telovej, bielej, v čiernej farbe. Môže byť táto, čo mám na sebe. Košiky sú v ponuke B a C. Môže byť táto lepiaca podprsenka, ktorá veľmi dobre sedí. Košiky sú A, B, C, D. Lepiace pasiky sú dole aj z boku. Po použití dať naspäť do obalu a opláchnuť vlažnou vodou. Ďalší tip je táto, je naviazanie, môžeš si ju nastaviť ako potrebuješ. Prsia môžeš oddeliť alebo spojiť. Je lepiaca, nesmieš byť nakremovaná, dať naspäť do obalu a opláchnuť vlažnou vodou. Ďalší tip je táto podprsenka, košiky A, B, C, D, veľmi dobre sedí, lepí sa z boku a lepí sa košík. Napíš, akú veľkosť nosíš ty a ja ti odpíšem. Verím, že som pomohla. Nájdete nás na ulici Dlhý rad A21, Lejla a jej Armida spodná bielizeň. A v ponuke aj tieto nádherné šaty, veľkosť 36, 38, 40, aj v iných farbách. Ďakujem za srdiečko.